Myšlienka, ktorá je v názve, ma priviedla sem. Už dlhší čas rozmýšľam nad tým, že začnem robiť YouTube videá a prezentovať veci, ktoré ma bavia počas mojich voľných dní. Tak som sa rozhodol, že do toho pôjdem a začal som sa tomu venovať naplno. Narazil som ale na jeden problém. Ja pochádzam zo Slovenska a Slovensko sa nachádza v strede Európy. Slovensko je veľmi malá krajina a aby som mohol prezentovať môj channel vo svete, potrebujem mať dobrú angličtinu. Ale moja angličtina je hrozná a môj prízvuk je ešte horší. Jedno z riešení bolo, že sa dám na nejaký kurz a začnem sa učiť angličtinu. Ale problém je to, že to bude trvať veľmi dlho. No tak som hľadal iné riešenie. A našiel som ho. Teraz si dokáže preložiť video do angličtiny bez problémov a vytvorí tak dobre znejúce audio video skoro v každom jazyku. Tento spôsob sa dá použiť pri rôznych prekladoch videí, napríklad YouTube, rôznych textov ako sú audio knihy do hovoreného slova. Týmto spôsobom môžete zaujať oveľa viacej ľudí, keďže si dokážete previesť text do audia napríklad z vášho materinského jazyka do španielčiny, japončiny, ruščiny, arabčiny, hinduiščiny, čínštiny, portugalčiny a tak ďalej. Možností je viac. Keďže YouTube nepodporuje multiple audio v jednom videu, kvôli prehľadnosti som sa rozhodol urobiť dve YouTube kanály. Na prvý uploadujem videa v mojom jazyku, čo je Slovenčina, Freedays Lover, a na druhý videa v anglickom jazyku, Freedays Lovers. Pre spustenie videa v druhom jazyku som vymyslel postup v štyroch jednoduchých krokoch. Týmto by som vás rád pozval na svoj YouTube kanál Fridays Lover, aby ste videli ako to funguje. Po prípade, ak sa vám budú páčiť moje videá, môžete ho subskrybnúť. Skrátke vám teraz opíšem celý postup tvorby videa až po upload. Najprv napíšem text, potom tento text nahrám do audia, ďalej urobím video a k nemu titulky, potom ich preložím, po preložení ich prevedem do audia, výsledné audio v inom jazyku zosynchronizujem vo videoeditore, následne prekopírujem zvuk do audio videa a potom už to len uploadnem na net. Ja viem, znie to hrozne. Ale všetko sa dá naučiť. Poďme sa teda pozrieť bližšie na to, ako si preložiť video do iného jazyka. Prvé čo urobím je, že si napíšem text v mojom jazyku. Potom tento text nahrám cez mikrofón do audia. Potom k audiu urobím video. Keď mám video hotové, urobím k videu titulky v mojom jazyku. K tomu použijem Free Open Source Program Subtitle Edit. Keď mám titulky hotové, prichádza čas na ich preklad do zvoleného jazyka. S tým nám pomôže takisto Subtitle Edit. Subtitle edit má priamu podporu prekladu tituliek od Google. Ale pozor, sú tu dva druhy prekladov. Prvý je ten základný, ako má Google Translator, a druhý je vylepšený preklad, ktorý využíva najnovšie technológie od Google. Aby ste mohli využívať vylepšený preklad, je potrebné vytvoriť translation API key. Na stránke konzol.cloud.google.com sa zaregistrujete a následne dostanete účet zadarmo na 12 mesiacov a k tomu 300 eur, ktoré môžete využiť aj na preklady. Pri registrácii je potrebné zadať vašu kreditnú kartu, aby ste mohli nakupovať služby, ktoré Google ponúka. Po 12 mesiacoch neplatíte nič, iba za služby, ktoré si predplatíte. Aby ste sa dostali k prekladom, napíšete do vyhľadávača Translate a vyhľadávam Cloud Translation API. Ak chcete lepšie preklady, táto služba stojí 20 dolarov, ktorá zahrňa 1 milión znakov. Keďže máte zdarma 300 eur, môžete ich využiť napríklad 300 delené 20, čo je 15, krát 1 milión je 15 miliónov znakov. Príklad. Ak máte video, ktoré má 18 minút a jeho titulky majú veľkosť 15 000 znakov a máte nárok 300 eur, čo je 15 miliónov znakov, dokážete z nich preložiť 1000 videí. Ale vráťme sa späť ku API key. Klikneme na Enable, potom na ľavej strane klikneme na Credentials, Create Credentials, API key a vygeneruje nám API key, ktorý si dáme potom skopírovať. Skopírovaný API key vložíme do Subtitle Edit, cez Options, Settings, Tools, Google Translate a API key. Týmto krokom je Subtitle Edit pripravený na preklad. No a teraz si vložíme titulky do Subtitle Edit a dáme Auto Translate. A vyberieme jazyk, v ktorom chceme mať výsledné audio. Keď máme hotový preklad, rád prichádza text to speech, čo je vlastne prevedenie textu do audia. Na trhu sú dva giganti, ktorí majú tieto služby na top úrovniach. Prvá je Google, druhá je Amazon. Pri Google takisto nájdete túto službu na console.cloud.google.com Do vyhľadavača napíšeme text a nájde nám Cloud Text to Speech API. Takisto je tu možnosť vybrať zo štandardných Voices, pri ktorých je cena 4 doláre za 1 milión znakov. Alebo potom sú tu premiové Voices, ktoré sú spoplatnené 16 dolármi za 1 milión znakov. Obe tieto služby majú prvých milión znakov zdarma. Ja používam na prevod textu Speech Amazon Poly. Takisto je potrebné vytvoriť účet na aws.amazon.com. Do vyhľadávača napíšeme Amazon Poly, do kolónky Plain Text skopírujeme text, ktorý chceme previesť na audio. Vyberieme si jazyk, v ktorom je text, ktorý chceme preložiť. Niektoré jazyky podporujú aj viacero fóriem prevodu textu do audia, ako je muž, žena, chlapec, dievča, British, US, Australian, English, no je tam toho viacej. Ak je text do 3000 znakov, hneď si môžete stiahnuť nahrávku v MP3. Ak je text väčší, je potrebné si vytvoriť 10. bucket, do ktorého sa ukladajú nahrávky text môžeme previesť cez Synthesize do S3. V S3 bakete potom nájdeme výsledné audia taktiež v MP3 formáte. No a ďalej idem zosynchronizovať audio-video, v editovacom programe urobím strich, potom exportnem videa v oboch jazykoch a máme hotovo. Pre strich videa môžem poradiť tieto free editory: VSDC Free Video Editor, Shotcut alebo HitFilm Express. Pri editovacích programov na nete je kopa, takže stačí si len vybrať podľa toho, čo vám vyhovuje. Tak a sme na konci. Musím podotknúť, že preklady a text do audia za posledné roky zdvihli svoj úroveň a bude to tak aj naďalej. Teším sa na ďalšie vylepšené funkcie týchto výmožeností a čo sa týka YouTube, dúfam, že začne používať multiple audio pre jedno video. Určite by to všetkým uľahčilo život. Chcem sa vám všetkým poďakovať, ak ste došli až sem. Dúfam, že sa vám môj nápad páčil. Prajem vám veľa zdaru vo vašej tvorbe a nezabudnite Enjoy the Free Days. Návod ako si zapnúť video v inom jazyku sa nachádza na začiatku audio videa v inom jazyku. No a samozrejme k videu si môžete zapnúť aj titulky v rôznych jazykoch. Ak sa vám video páčilo daj like alebo nechaj koment. Ak ťa zaujímajú videá z mojej dielne neváhaj a naštív môj web, Instagram, Facebook, Patreon či YouTube. Klikni na subscribe, podporiť ma môžeš aj s delaním mojich videí alebo môžeš pomôcť aj finančne prostredníctvom Paypalu či Patreonu. Všetky potrebné linky nájdete dole v popise. Ďakujem za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšom videu.